vítam u nového videa. Dneska tu máme nový update vo Fortnite Chapter 6 kapitole, ktorá sa ale ťahá do konca a toto by mala byť posledná kapitola v Chapter 6. Som naozaj zvedavý, ako bude vyzerať Chapter 7, no ale nebudem to zdržiavať a poďme na video. Vezmite si snack a pridali nám tieto dierky, čo tiež bolo vlastne aj túto búrku tu na tomto, cez ktorú môžete preletieť, a ešte elektráreň na výbuchu a je tu low gravity zone a aj zero hour event, čiže dosť veľa nových vecí. Ja neviem, prečo som si myslel, že to bol iba tento update a ja mám D6 z tej vody, ale tak to je OP mi príde. To mi príde trošku OP. Fire gun. A toto som chcel aj na video. Tú fire gunu, len som ju nenašiel. Lebo ja som to video natáčal. Vydal som proste. Tak môžeme si dať aj takú challenge. Kľudne ako, no to nevadí. No nejak sa neskúšať. Striker AR, moje obľúbené AR. Tak viem. To nie? Tak neviem. Kde je ten krásny? Dáme. Ja chcem mať. Hej! Jau! Paráda! Tak ideme na ďalšiu hru. Dobre, máme tu ďalšiu hru a dúfam, že tentokrát sa mi to... Prečo je vždycky v pre-gameovom lobbyku lepší ľud ako v samotnej hre? Ja to nechápem ako... Nechápem. Idem skúsiť robiť triple edit rýchly, lebo ešte som sa ho úplne nedoučil. Teda double edit, prepáčte, double edit. To by malo stačiť na double edit. Ja viem iba rýchlo editovať, ale že by som tak rýchlo buildiť vedel, to zase nejako. Keď ja nerýchlo editovať. A tentokrát chcem padnúť moje obľúbené funkcie. Ty čo to vykrali? A nechápem, ako sme to dokázali. Za 23 minút jedno video malo 16 sliadnutí. Je to neskutočné pre mňa. Ako malého content creatora. A je to pre mňa skvelé. Ja ďakujem vám. A keď ja ďakujem vám a vy robíte také veci, čo pre mňa robíte, tak ja sa vám za to ovďačujem, že to video proste vyjde. Rýchlo, halo. Neviem o tejto tajnej veci. Paráda, takže tam boli náboje, hej, tam neboli. Potom pôjdeme sem. Sem sa preklademe sem, tam máme vesti, ako vesti. Aaaa, ty kokos! Ty kokino robí, no dobre. Tak to tak. Okej.
Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto bolo tak všetko z nového updateu a čaute.